Povedz nám prosím ťa, že s čím si tu dnes prišla na túto akciu? Ahoj, prišla som s MX-5, fialovou, 1.8, prvá generácia a s mojím merch stánkom. Ako si sa dostala vôbec k autám, alebo teda k tomuto autičku? Vieš čo, bola to dlhá cesta, trvalo mi to asi 3/4 roka, kým som našla túto konkrétnu, ale podarilo sa, chcela som presne japonskú MX-5. Ty si teda autičko upravuješ sama? Snažila som sa zo začiatku, tak to vlastne celé vzniklo, ale teraz už s úpravami mi aj pomáhajú ľudia. Čo je prvá vec, čo si upravila na tom aute? Úplne prvá vec, čo som upravila, boli svetlá, tie, čo tam vidíš, tie ledkové a sú to svetlá z AliExpressu. Ale ešte stále držia, takže to je Áno, super. je to 5 rokov, takže sú super. Čo je najobľúbenejšia vec na tom aute tvoja? Ešte teraz ma asi dosť baví to PlayStation, čo mám vnútri, takže to je taká novinka a rada sa zahrám, keď niekde čakáme alebo sedíme. Je to perfektné. A chodíš takto bežne na akcie? Áno, áno, v podstate pre mňa už začala sezóna minulý mesiac a bude trvať až do septembra. A koľko akcií približne ročne absolvuješ? Nerátam to, ale myslím, že tak do 15 ich je. Dobre, super, ďakujem veľmi pekne. Ďakujem aj ja.